vážení diváci, dovoľte, aby som vás privítal pri novej cyklickej relácii O čom potom. Budeme sa venovať témam, ktoré sú zatiaľ mimo mediálnej pozornosti, pretože sú úplne zbytočné. To znamená, že nikomu nič nedajú, nikomu nič neprinesú. Ale my sa pýtame, naozaj ich treba obchádzať? Dovoľte, aby som vás ešte raz srdečne privítal pri tejto možno zbytočnej a možno poslednej relácii O čom potom. Asi ste si nikdy nepoložili otázku, prečo sú stromy listnaté i ihličnaté. My sme ju položili za vás, a to priamo expertovi na túto tému, doktorovi, profesorovi Kremžulovi, geodézovi. Dobrý večer. Milí televízni diváci, predtým než začnem, dovoľte mi, aby som sa vám predstavil. Ja som profesor Kremžul, geodéza, geológ. Podľa môjho názoru stromy listnaté a ihličnaté vznikli už v dobe kamennej. Pre tento prípad, vzhľadom na to, že som geológ a vôbec sa v stromoch nevyznám, som si urobil malý výcuc. Takže stromy sú tvorené drevom. Na tomto dreve je kôra, ako ja mám tento kabát, napríklad hnedý. V dobe kamennej boli všetky stromy listnaté. Listy boli samozrejme trochu väčšie ako teraz. Ukážka. Na stromy chodili nocovať praveky ježkovia a keď sprchlo, listy im splasli na ostne. Niektorí ježkovia vsiakli do konárov a zostali z nich len tieto ostne. Takže takto to nejak bolo.